Túto dobu sú pred nami veľké výzvy. Je to taká doba dobrá, zlá, hlavne s veľkými výzvami. Jednu vec, ktorú bude treba spraviť ako prvú, alebo jednu z prvých, je zrekonštruovať školstvo. Ja sa celý život pohybujem v oblasti vysokého školstva, keď chcete univerzít, pretože som veľa krajín, bol som na mnohých univerzitách, rozprával som sa s mnohými ľuďmi a už dlho sa zaujímam o to, čo je treba urobiť, aby univerzita bola úspešná. Pretože keď je úspešná univerzita, začne byť úspešná aj krajina. Na to máme mnoho príkladov. Na druhej strane skúsme sa inšpirovať s varovaním krajinami, kde to nevyšlo. Kde po veľkom nástupe vzdelania prišiel úpadok. Prečo sa to tak stalo? Ako príklad si zoberme arabský svet. V 9. a 10. storočí, keď Európa bola úplne na dne, niekedy, ja hovorím, Európania si ešte natierali zadky na modro, berte to trošku ako s nadsázkou, arabský svet zažíval svoj vrchol. Mali tam univerzity, pôsobili tam filozofii, lekári, napríklad Ibn Sína na prelome 9. a 10. storočia v Európe známy ako Avicéna, ktorý napísal okrem iného kánon medicíny, ktorý sa používal v Európe ako základ liečebných metód, no povedzme do 17. storočia. Čo sa tam udialo? Prečo tento rozvíjajúci sa svet tak potom náhle skolaboval? Podľa môjho názoru bol tam ten problém v tom, že arabské náboženstvo vyžadovalo doslovné opakovanie toho, čo je napísané v Koráne. Korán je napísaný dobre, Korán je múdra kniha, ale možno nie je vhodné vyžadovať len opakovanie textov z Koránu bez toho, aby ten, kto ich opakuje, možno aj tomu dobre rozumel. A vyhlasovať, že to, čo nie je v Koráne, nie je zrejme dôležité. To sa prejavilo potom tým úpadkom a prechádza vzdelanie do Európy. Postupne, kedy okolo 13. storočia, na scénu prichádza Tomáš Akvinský, ktorý v istom zmysle povedal, Bibliu nemožno brať ako zdroj informácie, ale ako zdroj morálky. A tak vznikli prvé univerzity, ktoré pozerali na svet holisticky. Isté, bol tam silný vplyv náboženstva, ale skôr v zmysle morálky, ktorý umožnil potom vznik univerzít, ktoré dnes berieme ako základ európskej vzdelanosti. Európa prešla od 13. storočia do povedzme 16. storočia svojimi vzostupmi a pádmi na dlhšiu diskusiu. V nástupom novoveku, keď sa to datuje objavením Ameriky 1492, je to rovnako dobrý dátum ako každý iný. Neznamená to, že hneď po objavení Ameriky sa Európa modernizovala. To trvalo roky. Ale predsa len istý nástup sekularizmu, rozvoju filozofie, pozorovania prírody, experimentovania, diskusí. Stále tu bola ešte pevná ruka cirkvi, ktorá niekedy pôsobila kladne, niekedy záporne. Príkladom je Galileo Galilei, ktorý v istom liste svojej
kamarátke napísal, že Biblia nás učí, ako sa dostať do neba a nie ako je to v nebi zariadené. To sa dostalo do uší jezuitom, ktorých sa to nejako dotklo a len ho upáliť a upáliť. Neskôr sa aj v spolupráci s vtedajším pápežom podarilo zmeniť tento hriech na menej závažný, že presadzoval heliocentrický systém, ktorý nebol až taký závažný hriech a tomu vynieslo len to doživotné väzenie, domáce väzenie. To bol tá cirkev, napríklad keď zoberieme kalendár, pápež Gregor XIII, ktorý zavedol korekciu kalendáru a dokázal ho presadiť len preto, lebo bol pápežom, preto hovoríme gregoriánsky. Čiže je to na dlhšiu diskusiu. Teraz skôr hovoríme, jak sa to v tej Európe vyvíjalo. V 17. storočí bola veľká diskusia o tom, čo je pohyb. Bola skupina, ktorí hovorili, že pohyb v sebe obsahuje metafyzickú zložku. Napríklad Leibniz. Diskutovalo sa Pascal, Baruch Spinoza, alebo aj Descartes. Ako to je? Na druhej strane bol jasne popísaný pohyb, ktorý je daný v Keplerových zákonoch. Tá diskusia bola pomerne intenzívna a tu vstupuje na pôdu Newton, ktorý svojim razením vôbec nebol nejaký materialista, ale pochopil, že na to, že diskutovať o pohybe môžeme dlho, či má metafyzickú zložku alebo nemá metafyzickú zložku pohyb, či je reálny alebo nereálny, čo sa ťahalo mimochodom ešte od čias Parmenidesa a Herakleitosa, starého Grécka. No, o tom diskutovať môžeme, ale párny stroj na tomto nepostavíme. A tak nám dal isté zákony, ktorých sme sa chytili a vďaka tomu sme mohli vybudovať svet technológií. Určite o tom budeme hovoriť, o mojom obľúbenom 19. storočí. Potom neskôr to bolo treba práve v 19. storočí korigovať. Prišiel na scénu Einstein, ktorý trošku poopravil alebo doplnil tento newtonovský nedobytný hrad determinizmu. Takto vznikali aj nové filozofie, ktoré si navzájom neodporujú. Filozofia nie je ako fyzika, že postupujeme ďalej a tie predchádzajúce názory sú potlačené, lebo prišli sme nejakým novým experimentom. Filozofia je veľmi rozmanitá veda, ktorá nám hovorí, ako máme pozerať na svet. Svet je nielen zložitejší, ako si myslíme, on je ešte zložitejší, ako sme schopní si myslieť. A rozličné pohľady filozofií nám to uľahčujú. Ako máme tento svet chápať, najmä v dneskajšej komplexite sveta je to veľmi dôležité. Vrátiť sa k tomu holizmu. Prečo o tomto hovorím? Pretože začiatkom 20. storočia je tu prudko rozvíjajúce sa Rusko, ktoré sa snaží zhodiť svoje jarmo carizmu, ktorý bol držaný, už sa zabudlo na reformy od cára Petra Veľkého. Je zaostále väčšinou agrárne, rozdelené na šlachtu a poddaných. A toto vyzerá, že sa všetko bude dať veľmi rýchlo do poriadku. A tu nastupuje na scénu Ulianov, istý kruhozvaný Lenin, ktorý zaviedol nové učenie, rozumej náboženstvo, to je pokus vytvoriť náboženstvo bez Boha, kde je treba každý pokrok alebo každý fyzikálny nový jav treba vedieť opísať v zmysle materializmu. Prípadne
treba sa oprieť o to dielko materializmus a empiriokriticizmus, kde Ulianov po čiernu zem zvozil Ernsta Macha. Určite budeme hovoriť ako veľmi dôležitej postave, ktorému Ulianov nasedil psiu hlavu. V tomto bol Ulianov majster. On zaviedol do vedeckých alebo aj filozofických diskusí hrubosť. Tu som si našiel v svojej zbierke kníh zaujímavú knihu, ktorá sa volá Za materialistické poňatie modernej fyziky. Je tu sústava esejí a článkov sovietských fyzikov, napríklad profesor Markov, profesor Vavilov, ktorí zastávajú ten názor tej komplexity sveta, najmä v kvantovej mechanike. A potom sú to reakcie na nich tých miestnych filozofov, ktorí používajú takýto slovník. Napríklad je tu súčasný fyzikálny idealizmus v Amerike a v Anglii v službách kniežovství a reakcie. Je to po česky, neviem, aký by tam bol slovenský výraz. Ideológovia angloamerické reakcie sú vo svojom boji proti dialektickému materializmu stále agresívnejší a namáhajú sa podlomiť vieru pracujúcich v možnosť a nevyhnutnosť víťazstva socializmu, ktorý vedecky odôvodňuje filozofie marxizmu. V tomto duchu sa jedná celý tento článok, kde sa hovorí o kvantovej mechanike a pohľade na svet cez kvantovú mechaniku, kde obviňuje týchto západných filozofov, vedcov, mysliteľov z rozličných úchyliek. Tu opäť jeden príklad o holizme, o ktorom budem hovoriť, pretože je dneska veľmi dôležité pozerať sa na svet celisté, ako celistú filozofiu, čo je holistické poznanie. Povestný holizmus je krajne pošetilá idealistická teória určená k odôvodneniu rasistického a imperialistického blábolenia, fašistického razenia, propagovaná africkým plantážnym filozofem Smutsem. Jan Smuts, to bol vojak, vedec, filozof, politik, jeden zo zakladateľov Juhoafrickej republiky. Veľmi nadaný človek, ktorý sa narodil na farme, preto je ten plantážnik tam, ako druhý v poradí. Tam bol taká náplň, taká politika bola vtedy, že vzdelanie dostane len najstarší syn, dcery sa nerátali. Najstarší syn. A tí všetci ostatní sa nenaučia ani písať, ani čítať, budú robiť na farme, to, čo na farme sa robiť má. Tak ako druhorodený sa dostáva do školy, tento Jan Smuts, až keď má 12 rokov, pretože starší brat pri nejakej nehode alebo chorobe umiera. On ako 12-ročný začína chodiť do školy a veľmi rýchlo dobehne svojich rovesníkov. Potom dostane štipendium, nastúpi do Anglicka na Oxford, ktorý vyštuduje niekoľko oborov v Oxforde, ako jeden z najlepších študentov tejto univerzity všetkých čias. Popri tom, keď sa vráti späť, nerobí tam kariéru, vráti sa späť, spraví vojenskú a politickú kariéru, dotiahne to až na polného maršála. Dvakrát robil ministerského predsedu a tak ďalej. Veľmi schopný človek, ktorého iste budem v budúcnosti citovať. Prečo o tom hovorím? Pretože toto je dôvod, prečo nielen Rusko, ale celá východná Európa, ktorá bola v zajatí tejto brutálneho ohovárania, sme takto zaostali v technológiách. Ja som si úplne istý, že potrebujeme
sa vrátiť späť a začať hovoriť o filozofii alebo holistickom poznaní, a to aj na technických univerzitách, kde musíme pochopiteľne posilniť aj vzdelávanie v matematike a fyzike, teda v prírodných odboroch, ktoré sa takisto potláčajú. Tu budem citovať ešte z svojho obľúbeného diela profesora Stodolu, ktorý hovorí práve o tom, ako máme postupovať k našim študentom na univerzitách. Určite žiadna vyučovacia metóda nedokáže spriemerne nadaných géniov vytvoriť čarodejníkov. Z náhodných pováh spojencov horlivosti, z pomaly reagujúcich temperamentov virtuózov úspechov. Je však svetou povinnosťou univerzity s láskou sa postarať o všetkých, aj o tých, ktorí sú oprávnene prijatí ako menej nadaní. Ponúknuť všetkým študentom možnosť rozvíjať zárodky ich duše, zvýšením počtu učiteľov a tiež viesť ťažšie duše k disciplinovanému mysleniu. To je jeden zo základných poslaní univerzity. Viesť ľudí k disciplinovanému mysleniu. Vyrábať kvalitných ľudí, ktorí dokážu sa postaviť k tomuto zložitému svetu, tejto spoločnosti, dokážu spolu hovoriť. To sa dá urobiť jedine tak, že sa bude diskusia trénovať a nebudú sa tam používať výrazy, aké som tu nacitoval z toho jedného článku, ktoré sme zdedili, túto metódu diskusie po Ulianovovi. Humanitné vedy predstavujú duchovné hodnoty. Bo hovorí, že na univerzitu treba sa vrátiť, aj na technickej univerzite dať humanitné vedy. Treba dať ako súčasť výučby. Čiže predstavujú duchovné hodnoty, ktoré aj vo svojom vonkajšom prejave oceňuje priemysel ako skutočnú výhodu. Napríklad prívetivosť, príjemné správanie, výrečnosť a predovšetkým slobodný intelektuálny obzor, ktorý presahuje čistý technický rámec. Ako to môže dosiahnuť univerzita? Univerzita môže povzdvihnúť charakter a svetonázor svojich študentov, jednak príkladom ušľachtilého životného štýlu svojich pedagógov. To je veľmi dôležité. A ešte viac prezentáciou všeobecno vzdelávacích, humanitných predmetov. Tam sa musíme vrátiť. To je to. Nie je to ľahké, nemáme na to ľudí, nemáme skúsenosti. Minimálne moja generácia má ku filozofii taký podozrievavý postoj, pretože nás núčili opakovať rozličné myšlienky marxizmu, leninizmu, pričom Karol Marx je v tom nevinne. Prečo to celé hovorím? Pretože toto je úvod v takej sérii filozofických úvah, kde budem sa odvolávať na rozličné filozofické smery. Určite začnem starým Gréckom, kde spomenieme tú predsokratovskú éru, to je Pythagoras, Parmenides alebo Herakleitos. Budeme hovoriť o pohybe, o číslach racionálnych a iracionálnych. Potom prehúpneme do sokratovskej éry, pochopiteľne Sokrates, Platón, Aristoteles, budem hovoriť o knížežnici, budem hovoriť o neskoršej gréckej filozofii, napríklad Plotinos. Ale potom sa prehúpneme, veľmi málo budem hovoriť o arabskej filozofii, lebo tu málo poznám. Môžem hovoriť o niečom, čo sa veľmi nevyznám, a okrem Ibn Sínu skutočne, ospravedlňujem sa, neviem. Ale Tomáš aj Akvinský, tam sa určite zastavíme. Potom neskôr, keď prídeme do novoveku, Descartes, napríklad Pascal, Baruch Spinoza, Leibniz, pochopiteľne Newton,
tam viacej. Potom prejdeme niekde do 19. storočia, 18. 19. storočie, no Kant. Áno, toho nemôžeme vynechať. Budeme hovoriť o zmysle jazyka, Ludwig Wittgenstein a tak ďalej, aby som to nenaťahoval. Určite nás čaká zaujímavá jazda. Mám to takto popremýšľané. Postupne to budem ako dávať na web. Poteším sa, ak to niekoho zaujme a skutočne sa naplní moje také celoživotné presvedčenie, že Slovensko má na viac, ako si pripúšťame. A máme tu viac chytrých ľudí, ako si predstavíme. Len tento hrubý slovník, chýbajúca diskusia týchto šikovných a múdrych ľudí vyháňa z krajiny, znechutí, prípadne ich nasmeruje smerom ku ničotnosti. Toto sa pokúsim sa spolu s vami prekonať a možno aj v budúcnosti položiť základy novému vzdelávaciemu univerzitnému systému. Veľká ambícia, uvidíme, kam to povedie.